Tak, zakúpili sme si túto sadu na renováciu svetlometov od čínskeho výrobcu, nemeckou technológiou, ako spomínajú, ale už prvé sklamanie. V sade chýba tá UV ochrana, ktorá bola aj na obrázku, aj vo videu, ale možno ani potrebovať nebudeme, keď to fungovať jednoducho nebude. Ideme sa pozrieť na to bližšie. Uvidíme, že čo to spraví so svetlometom. Zakúpili sme si ho vo vrakovisku. Je to klasický svetlomet, má už niečo za sebou, nastriekame si ho a uvidíme. Tak na tom videu je to už hneď, že to zotierajú, ja to chvíľu nechám tak. Prešli 2 minútky, ideme sa pozrieť, čo sme spravili. Ideme to utrieť. No. Zázraky sa nekonajú. Asi sme spravili niekde chybu. Takže znova si to zopakujeme. Dáme si časomieru teraz 5 minút. Možno, že to tam treba nechať dlhšie. Takže nastriekame si. Tak. Spúšťam časomieru. A 10 minút. Dáme 10 minút. Tak prešlo nám už pomaly aj 12 minút. Ideme to vyskúšať, ale teraz spravíme zmenu. Použijeme tento nástroj a tak, jak to bolo tiež vo videu. Ja som ešte medzi tým si stále kropil ten svetlomet, lebo on troška uschol. Takže znova. Tak, ich Andrička z osady. Moc nezabrala, použijeme našu. Tak, aký je výsledok? Sami vidíte, nič to nepomohlo. Tie peniaze, čo som za to dal, tak škoda peňazí, jak sa hovorí. Skôr tieto sačkové, čo predávam už 10 rokov, pôsobia oveľa lepšie, jak toto. Je to nejaký vymysel, možno je tam jarová voda, alebo neviem čo. Aj Číňanci musia z niečoho žiť. Mne už o tomto rozprával pár zákazníkov, že im to nič nepomohlo. Sa najprv tešili, že si objednali nejakú tú vodičku, alebo teda ten sprej. A v konečnom dôsledku to nič nepomohlo. Jednoducho, chcel som to vyskúšať aj ja. Možno, že existuje ľahší spôsob, ako sa narobiť. To znamená vybrúsiť poriadne svetlomet, preleštiť a navoskovať alebo nalakovať. Ale vidím, že zatiaľ táto metóda je najúčinnejšia. Ja už som si tento sprej vyskúšal aj v teréne, jak sa hovorí. Už som to vyskúšal aj na zákazníkovom aute. Tiež tam absolútne nič to nespravilo a potom sme museli použiť našu metódu, teda vybrusiť, preleštiť a navoskovať, keďže zákazník to chcel voskované a nie lakované. To je asi všetko. Neviem, čo mám ešte k tomu dodať. Čaute.